Tak ja vás zdravím u ďalšieho videa, tentokrát z garáže, keďže Eliška nám občas zle štartovala, hlavne ráno, až na 3. na 4. krát a už potom prestala štartovať. Chalani išli pozrieť kontakty na baterkách a našli ich nakopné zoxidované a máme tu aj zodrané, vypálené z nich. Má to veľkú volu na tom. Aj keď to dotiahneme, tak tu ako je tá vola, tak to začne oxidovať všetko a nerobí to dobroty. Takisto aj tento druhý. Tak no, rozhodol som sa, že ich skúsim opraviť. A to tým štýlom, že to vlastne odrežem odtadeto a jeden aj druhý. Priložím sem na novo tieto kontakty. Tu si trošku nechám, lebo tu je to aj tiež vystúpené viac. Tak aby som ho sem mohol nabiť. Sem ešte niečo dám, nejakú výplň samozrejme, aby som to upchal. No a rozstavím si olovo a vylejem ich na novo. Tak poďme teda niečo skúsiť, či sa podarí. Ale ešte ako správny Pakistanec sem našrobujem šrobík nejaký. Ešte si idem nachystať druhú. A máme ešte staré baterky, tak zo starých bateriek tiež odrežem tieto konce. Rozstavím si to a zalejeme. Zalejeme.
ešte dáme, keď pôjde. Ja si myslím, že ako predpríprava môže byť. Ešte idem nájsť nejaké šrobiky, čo sem navrtam, aby vlastne mohol som zaliať na hlavičku, nech to trošku viac drží. No a ešte takisto aj sem niečo, čo vložím, nejaký plech, asi vyrežem, vystrihnem. Tento jeden mi trošku ušiel, ale myslím si, že môže byť. No. Ešte idem niečo pohľadať, v čom roztopím ostatné olovo, ešte si idem vyrezať ďalšie a ideme na to. No, poďme na to, čo sme vymysleli. Asi nám to bude chvíľku trvať. Som zvedavý na to. Dal som si menšiu platňu, aby toľko teplo neodvádzala. A už sa to aj celkom rozbieha. Hopa! Tak to som nechcel, to sa olúpe. To je stres. Tak, stavte to poprič.
Tak, ostatné obrusíme. No, táto sa mi podarilo celkom pekne zaliať, si myslím. Tu už som trošku rozlial za ostry. Ale aj tá bude dobrá. Necháme vychladnúť a ideme kontrolovať. Necháme do budúcna. Nie, že by som týmto začal opravovať baterky. Na to zabudnite ľudia z Pochabana z okolia. Videli ste, ako sa to robí? Spravte si. No, ja som to mal trošku pritiahnuté kvôli tomu, aby mi to držalo ten ten pliešok, ale myslím si, že môže byť, že je to lepšie ako predtým určite. A máme tam tieto isté kontakty, takže keď to pasuje na tento, musí aj na druhý. Ja si myslím, že na homemadé podmienky je to dobré. Čím by som ťa odrazil?
Apache. No, myslím, že môže byť. Ešte jednu dôležitú vec. Dobrá, skúšačku. A pozrieť, či funguje, idujeme. No, mal som si pre skúšačku. Ding, ding, ding. Fungelírujeme. No dobre. Tak nielen Pakistanci, ale už aj ja to viem. Či Indovia, či kedy to robia. Tak a to by bolo asi k tomuto videu aj všetko. Vidíme sa u ďalšieho videa a pomaličky idem pokračovať v upratovaní. Kým sa mi olovo topilo, tak už som začal tu železo upratovať. Ešte vreca musím upratať a ostatné. Nech je to na ukončenie fit. Až dotedy ešte budem niečo opravovať, samozrejme. Tak ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte.